Matej, Miška, Monika, Maroš, Lenka, Veronika. Študujeme v duálnom systéme vzdelávania odbor pracovník potravinárstva výroba trvalých potravín pre firmu Nestlé závod Previdza, ktorá sa uskutočňuje v strednej odbornej škole Kalina. Radi by sme vás previedli našimi pracoviskami. Prevádzke sú automatické roboty, ktoré sa učíme počas odborného vzdelávania obsluhovať. Nachádzame sa v polievkarni, kde sa balia rôzne druhy polievok. Učíme sa obsluhovať chod linky za pomoci operátorov vo výrobe. Nachádzame sa v bujonárni, kde sa vyrábajú mäkké a sypké bujony. Pripravujeme sa na prácu operátora, ktorý bude obsluhovať automatické linky. Sklad hotových výrobkov, ukladanie hotových výrobkov podľa požiadaviek danej krajiny. Degustujeme pripravené vzorky výrobku a porovnávame so štandardom. Ak vás prehliadka našich pracovníkov závodu Nestlé Previdza zaujala, neváhajte, príďte medzi nás. Tešíme sa na vás.